Keď si pri tej dvotvárnosti cez víkend útočil na Ukrajinu a teraz podporil vlastne spoločné stanovisko EÚ o tom, že je to Ukrajina, kto musí mať slobodu rozhodnúť sa o svojom území. Čiže je to stále ten dvojtvárny Fico? Presne tak. Oni to takto hrajú. A len vieš, to je, Mirek, to je, ako na jednej strane si môžeme povedať, že no vlastne tak na tom nie sme tak zle. Len tu je jedna vec, ktorú si podľa mňa neuvedomí ani Fico a nikto okolo neho, pretože tí ľudia na to jednoducho intelektuálne nemajú. A to je obrovská hrozba, aká tento typ správania znamená pre našu spoločnosť. Preto, akým spôsobom naozaj metú bežných ľudí, ktorí do toho tak nevidia, ktorí nemajú možnosť, schopnosť si to nejakým spôsobom kriticky zhodnotiť a uvedomiť si, že vlastne to je, niekedy sú to keci a niekedy to nie sú keci. Týmto spôsobom sa naozaj naša spoločnosť dostáva presne na opačný smer, kde my potrebujeme. Na to, aby sa tu vytvorila nejaká spoločenská odolnosť, pochopenie situácie, v akej sa nachádzame, pochopenie toho, kto sú naši spojenci, kto sú naši nepriatelia a pochopenie toho, že to, čo sa deje dnes v Ukrajine, sa o pár rokov môže diať u nás. Oni robia pravý opak a spôsobujú to, že naša spoločnosť alebo veľká časť našej spoločnosti je úplne zmetená a má totálne otočený kompas toho, že kde sa nachádzame a čo nás môže hroziť. Takže naopak, akože Ficové keci o Rusku samozrejme neoklamú nikoho v Bruseli alebo vo Washingtone, keďže vedia, že nakoniec ako pokorne urobí to, čo od neho chcú, ale klamú jeho vlastných ľudí a tým pádom ničia našu vlastnú krajinu a jej schopnosť čeliť tomu, čo nás možno čaká veľmi rýchlo, s jasnou hlavou a s celými schopnosťami, aké máme. A pokiaľ tomu takto čeliť nebudeme, tak sme skončili. A toto je najhoršia vec, najväčšia hrozba a pevne verím, že toto Ficovi nikto nikdy nezabudne.